Čaute, ja zdravia z Pigment TV a je tu so mnou Povedz moje meno. Steve 151. A čo budeme robiť? A ja Ferx 105 a ideme vlastne stavať, jak poznáte grécku mytológiu. Teraz vám nabehne vlastne obrázok. Bude to niečo ako keby chrám bohyň. Ten chrám bohyň, budeme tam mať rôzne sochy. Ako bola tam naša brána, tak budeme mať aj takto, ale nebudeme to mať v texturepaku, ale v normálnom Minecrafte. A vlastne, počkajte, ja si musím vypnúť jednu vec. A tak, dobre. Tak tam vlastne už kopíme chodbu, kde to bude. No a vlastne, čo som to chcel povedať? Áno, budeme tam mať rôzne sochy bohyň gréckych, budeme tam Minotaura mať, uvidíme všetko, čo tam bude. A budeme tam mať hlavne náš dom, takže... Asi by som vám ešte niečo chcel povedať. Čo? Ja neviem. Čo to? No tak toto je taká krátka informačka, no, takže vlastne... Počkaj, zoberiem zlato. To bola vlastne o tom, že čo vlastne budeme stavať, kde to budeme stavať a kedy. A možno viac vznikne tých videí, lebo to bolo asi nadlho. Lebo to teraz mi Ferk zavolal a povedal mi, že chce niečo staviť. Ja som vôbec nechápal, že prečo a čo. A zrazu mi povedal takúto, že dobre, však ja rád stávam. No takže vlastne toto bola taká informačka, aby ste vedeli, uskutoční sa stavba vlastne... ty si kde? To si ty, dobre, som už ma mykol. Stavba sa uskutoční až asi... Kedy? Kedy budeme mať čas? Neviem. Tia. Až jedno? Nie je to viacej? Nie je to viac. Dobre, to stačí už, ne? Však už no, však áno. No takže vlastne to sme vám chceli iba povedať, že sa Neviem, čo tu už je. No to je jedno. Takže stavba sa vlastne uskutoční... Počkaj! Povedzme na budúcu sobotu, teda piatok. Či... Možno aj cez týždeň, dakedy, ak budeme čas. Áno, no asi tak približne čakajte to na budúci piatok, pretože bude Friday, it's Friday a vtedy to budeme stavať, pretože... to už bude stačilo, takto, dobre. Budeme to stavať vlastne aj piatok, pretože budeme musieť nakúpať materiál, strašne veľa piesku, strašne veľa, neviem, čoho ešte. Odkiaľ mám Diamond Door? Však to som ja vykopala, ty si to... Aha. Dobre. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo, taká informačka, aspoň ste sa oboznámili s tým, čo budeme stavať. Jak sa vám to páčilo, dajte like, ak sa vám to nepáčilo, dajte dislike, čo dúfam, že nedáte. Ak to dáte, no tak šup preč. A jak sa vám to veľmi páčilo, dajte odber, ak pekný komentár, takže čaute. Čau.